Jak sa volá? Čo to je? Režime. Čo to je? Mároš, čo to je? Ona je Povolenie na pobyt. Ale nie, čo to je? Ošan, či čo? Občan? Ošanský. Pojedná teraz na noc mi daje ještě penáže. Ona mi musí súhlasiť, že ona musí si jesť. Jaké peniaze? Toto je. Toto je. A ja musím tak robiť, že na jej polieza tak robiť. A tu mám kantivo samky, ja Eduard Pasko. Ty kokos. Ukáž to. Ty kokot. No kodlák dopíš. Odfoď. Hej, žena Tačo, stala. daj hore, vyššie. Eduard Pasko. Dobre. Nerozumiem. Už? Hej, daj mu. Opýtam sa, a jak sa volá? Ježina. Ale dlhým. Eduard Pasko. Eduard Pasko. A toto je čo? Občiansky? Osamský. Idem iba ja, kada ideš osamský. Nemáš telefon, keď na vedení. Otvorím ho kus. Otvorím ho kus. Musím vybaviť ako penáze. Jak sa volá? Ježina. Aká?